Vítam vás, priatelia. Je nedeľa. My sa nachádzame v Dobšinskej ľadovej jaskyni. A máme namierené na Kráľovú hoľu. Nazad by sme sa mali vrácať normálne, lebo teraz sme prišli autobusom tu. Takže tak. Pôjdeš do Hornáne, pôjdeš po rovine. Aha. Pôjdeš po úrovni, no nad úrovňou rieky, hej. Tu tam je kopec. No, takže tu Nie, Jozef? je Čo ty na to? Chartia. Tam by malo byť tento. Ale však tu je. Nachádzame sa vo menšom prechode Besnik nad Telgartom. Za chvíľku budeme pri vyvieračke Hrona. Prameň kde vyteká rieka Hron. Pozrite sa na to. Z takejto tu na búdky, z takejto vodičky pozrite sa na to, priatelia, toto je rieka Hron. Tečie tým smerom dole až tak, kde do neznáma. Zazrieme sa pri tom viadukte, pri Telgarte. Chramovský, alebo taký dajak sa volá. No tu máme takú raritku. Školský autobus. Paradný. Riadna buginka. Také staré motorky, suveníry. Jaj, staré motocykle. Amerika. Šol bus. Nachádzame sa na cyklochodníku z Telgartu na Šumiac. Tento počasie sa nám trošičku pokazilo. Hlasili jasno, ale asi aj dážď bude. No tu je Telgart dolu. No takto cyklochodník Telgart Šumiac. Jak to takto vyzerá. Pekne to zrobili tu cez les, lepšie ako po ceste do Červenej skaly. To je stále ten cyklochodník.
poriadna jazda do dola. Modrý kostolík. Aj tu je, nielen v Bratislave. Áno. Tu sme chodili na pivo, keď sme robili hore. Hej, tu som bol tiež na pivo. Zo starých horcov. Do krčmičky. No a sme na námestí, šumiac. Počkáme ho. Aby vedel, kde má ísť. Také námestíčko tu majú. Základná škola, jak pekne urobená. Tu je 888. To taká malá krížová cesta sa nachádza. Dobre, hore je kríž. No tu pod Kráľovú holu bola kalamita. Neviem, v ktorom to roku, a tu sme boli z lanovku a spracovali sme to tu drevo. A už je tu krásny les. Tu sme mali postavenú maringotku, už je tu altánok. Tu sme mali maringotku a tam vzadu v ceste sme mali lanovku a cahali sme zo spodku. Kúkajte, aký je tu už mladý les. Tam v pozadí to pekne vidno. To bolo vyvratené. A tu je chodník hore. To je tiež dobrá zaberačka hore priamo. Po ceste aspoň serpentíny sú nejaké, ale tak po tom turistickom chodníku to... Prišli o 5 ráno z hore Hronsky. Ja som trošku... Matúš. Je to aj tento na... Matúš ešte nie je tu. No a tu si príde na kávu. No nie, či zalievanú, alebo ako. No. A čau. No, tu za nimi by mal ísť. Hej. Ale... Hodná hora. Hej, už sme tu. Jaké milé prekvapenie, bo nič som nepočul, nevidel a zrazu. Hej. Hej.
bude počasie hore. Sme tam? Ideme hore? No, keď som zo Spiskej to prišiel, tak teraz nezastavím. Ty kokso, kúkaj tam, však nebudeme nič vidieť hore. A vietor fúka tam, že vraj silný taký. To nehlasili takéto počasie, ja neviem. Skádi sa to zobralo. Však hlasili úplne jasno. No, a sme dorazili. No, priatelia. Kráľová hola. Pozrite sa, čo to tu je za počasie.